Čaute ľudia, dneska je, to som ja, Richard Ajokat po ten FED77 alebo RCBT 577 SK. Budem čosi hrať tento súvla alebo tak, jak sa puf. Vyskúšame, aké bude čosi tak. A keď to nemôžem skákať, tak odídem tento pičovinom. Tak. Vyskúšame takto. Ale čo to tento pičovinom robí? A ja to nerozumiem. Čo to, akože pičovinom? Kurvená mis. A zase to nejde pičovinom. Ale vyššie asi zoberám niečo tuto. Neviem, jaké bude. A zle. A nájdem tento lepšie. A mohol to byť. Ale toto je vhop. Samozrejme. Toto budem skákať jak zajac. Ale dobre. A nemôžem... Kurva, bože, toto je... Jakože... To nemyslíš vážne? Kurva, jebánej! Dobre. Bože. Mária! To ja musím čo si robiť? Bože Mari, dávaj už! Bože Mario! To nemyslíš vážne? Kurva! Bože, toto je... Zase pičovinom robím! Bože... Bože, to čo to je takáto sprostosť hranie? Bože, dávaj už! Bože, toto je kokot! To je jakože takoto hrali pičovinom s zajacom skákanie. Kto to urobil, tento hlúpe? Bože, kokot! Kokot vyjebanej! Kokot pičovinom, musím čosi robiť takoto pičovinom. Bože, dávaj... Kokot! Čo si robím? Tak daj mi už... pokoj. Vieš, asi budem vyskúšať. To čo to je? Snažím sa skákať, lebo ja nemôžem čosi robiť.
Prosím, nepovedz mi, že zase musím urobiť. To nemyslíš vážne. Kokot vyjebanej! O bože, dávaj už plaka, to pičo jenom musím robiť. O bože, toto je... Musíme do toho vytvoje takéto pičo jenom. S kurvenami. To sa nedá takéto pičo jenom skákať. Hlúpami. Čo to je takéto pičo jenom? Dávaj už pičo jenom kokotom! Nie, zostaň tu! Kurva viem! Nie. Bolo to! Kurva, ja mi švíle pičo jenom! Bože, toto je... Jakože pičo jenom? Musím čosi robiť? Špinavé pičo jenom... Ja si odídem preč! A takoto pičo, kurvo! Ľudia, ja viem, že je to zlý tento hraní, ale prosím ťa, nehrajte v hop. Lebo toto je škaredé pičo, jenom musím robiť. Ozaj, keby som si náhodou vybral niečo hranie Robloxom, tak daj mi niečo, čo si odberiem od môj slovenský kanál, alebo tak, to je jedno. A uvidíme, čo bude tuto. A uvidíme sa len na ďalší video za dnesko alebo zajtra. Tak, čaute.